Stavím sa, že stojky kvôli krajším rukám doma robiť nebudeš, ale pevné tricepsy majú v živote svoj význam. Držte mne! Ak nemáš čas robiť tieto izolované tricepsové cviky, ktoré asi poznáš, mám pre teba komplexnejšie riešenie, ktoré zvládneš robiť aj doma. 99, 100. Čo? Zombie? Prvý cvik je tento stolík s pokrčenými nohami. Vypneš sa čo najviac v prsiach, otlačíš sa s ramenami od zeme. Zdvíhaš hore boky, pozeráš sa hore, ale nechceš, aby ti hlava takto odkvecla dolu. Vrať. Super. Hrudný koš dole, pupok dovnútra, podržíš 3 sekundy. Ťažšia varianta s vystretými nohami. Natiahneš prsný sval, ramenný sval, biceps, predlaktie, zapájaš sedacie svaly, svaly chrbta. 3 sekundy držíš, 8 opakovaní dolu hore. Ďalší cvik je tento. Čo chceme? Zdvíhať tvár, zostáva rovnobežne so zemou. Dvíhaš, lopatky dokopy, ramená a ruky ťaháš. Ruky ťaháš k petám a podržíš 5 sekúnd. Ďalšiu variantu máme túto štvornožkovú pozíciu. Pre začiatočníkov zdvihni kolena tesne nad zem, pozeraj sa meter pred seba 20 sekúnd. Pre tých pokročilejších 2 sekundy zadržíš hore. Raz jedna dvojica, raz druhá dvojica. Počítaj si 10 až 20 opakovaní. V popise nájdeš všetky detaily ohľadom cvikov. A ak chceš kompletizovať tento tréning ešte cvikom na brušné svaly, tak napíš do komentu slovo výzva a sleduj nás pre ďalšie